Ďakujem pekne aj za pozvanie. Ja som si myslel, že tu budem stať primárne z také akože opozičného pohľadu, ale z toho, čo som počul, tak myslím, že v mnohých veciach sa stretávame, asi rozumieme a podľa mňa aj tomu sa celkom rozumie aj na strane, či je to ministerstva zdravotníctva alebo nejakých zákonodarcov. Ale uvedomujem si, že do istej miery tu zastávam taký trochu opozičný pohľad. Prezentujem však názory primárne svoje vlastné. Som tu síce ako zamestnanec ministerstva, ale nemusia sa nevyhnutne stotožňovať s názormi vedenia ministerstva. Koniec koncom iba za posledné 4 roky sa mi 6 šéfovia vymenili, takže bol by som dosť schizofrenický, kebyže tu za každým mám ten iný názor nejako zastávať. Ale faktom je, že nie som úradník z donútenia, čiže do istej miery sa nemôžem tváriť, že neverím v potrebu nejakého regulácie zdravotníctva, je predsa len mimoriadne rizikové, veľmi akože komplikovaný sektor, strašne veľa hráčov v ňom a potrebuje mať nejaké jasné zadanie, nejaké jasné úlohy, ktoré má plniť. Je tam veľa takých tých trhových zlyhaní v rámci toho zdravotníctva, ktoré akože je potrebné a v zásade tu podľa mňa nikto nejak úplne nespochybnil, že nejaké pravidlá, nejaké úlohy, nejaké zadania majú byť v tom zdravotníctve, lebo koniec koncom celá spoločnosť ťaží z toho, či to zdravotníctvo dobre funguje. Je tam veľká miera asymetrií informácií, tak ako ja naozaj ako osoba nechcem, nepotrebujem vedieť, ako funguje samosvorný diferenciál alebo ako sa vyrába palivo do lietadla, tak chcem sa spoľahnúť na to, že to, čo je mi poskytnuté v zdravotníctve, je mi poskytnuté nejakým štandardným spôsobom kvalitne a že sú tam nejaké pravidlá za tým. Čiže celá spoločnosť, sme tam, kde sme, vďaka tomu, že sa špecializujeme a že sa môžeme spoľahnúť na to, že tí, čo si robia svoju špecializovanú robotu, ju robia dobre. Ale tiež si myslím, že je v princípe a malo by byť v princípe jedno, že kto poskytuje v rámci toho zdravotníctva tie služby. Či je to štát, či sú to súkromní poskytovatelia, že to by malo byť jedno. A keď na to ako štát, ako regulátor frfleme, že tam sa to nedieje tak, ako si predstavujeme, tak asi sú iba zle nastavené tie pravidlá, že to do istej miery frfleme potom sami na seba. No a teraz, že keď sa bavíme o tom, že spotrebiteľská revolúcia a si naozaj myslím, že musíme fundamentálne sa zamyslieť nad tým, ako chceme v najbližších 10, 20, 30 rokoch poskytovať zdravotnú starostlivosť, tak dva také zásadné, akože či sa na to pozrieme z pohľadu ponuky alebo dopytu, sú tam dva také pohľady na to. Teraz na strane dopytu všetci vieme, že demografická prognóza pre Slovensko je mimoriadne zlá, pre v zásade celú Európu je veľmi zlá, pre Slovensko mimoriadne zlá, ale čo to konkrétne nejako znamená, že už o 10 rokov, čiže o 2,5 vlády a približne 5-6 ministrov, bude o 200 tisíc ľudí viac, bude o 200 tisíc ľudí menej v produktívnom veku. A som veľkorysý, považujem za produktívny vek 20 až 70 rokov, čo náš dôchodkový systém nepovažuje 70-ročného človeka už za produktívneho. Čiže o 5% menej ľudí nominálne bude tých, čo budú platiť a čo budú schopní poskytovať tie služby, čo tu všetci budeme vyžadovať. A zároveň bude o 210 tisíc ľudí viac, ktorí budú vo veku nad 70 rokov. Čiže nominálne oproti tomu, koľko ich je dnes, o 30% viac bude vo veku nad 70 rokov. A o 20 rokov tie čísla sú ešte približne o 50% väčšie. To teraz nie je dôležité, lebo už z toho vidíme, že už najbližších 10 rokov nemáme ten priestor nejakým spôsobom akože otáľať alebo oddychovať.
A časť tohto rastúceho dopytu, za časť toho rastúceho dopytu, ktorý týmto vznikne, si môže zdravotníctvo tak povedať samé. Za to, že si robí rozumne dobre svoju robotu, čo znamená, že dožívame sa vyššieho veku, sme schopní žiť s množstvom chronických ochorení a tým, akože sa generuje ďalšia tá potreba tej zdravotnej starostlivosti. Zároveň na strane toho dopytu sa bude aj meniť trochu tá typológia pacientov a novou normou bude multimorbidný pacient s množstvom problémov, čím sa akože odkláňame trošku od toho, kde dnes postupne sa viacej špecializujeme a sme zameraní na nejakú jednu oblasť a s tým sa budeme musieť nejako vysporiadať. Na strane ponuky zas prichádza množstvo nových technológií a tu na opäť, že tak veľmi zaujímavé alebo paradoxné pri zdravotníctve je to, že na rozdiel od takmer akéhokoľvek iného sektora, zdravotníctvo, čo sa týka produktivity, nebenefituje z nových technológií. Nové technológie typicky znamenajú, že sa viacej špecializujeme, že poskytujeme viacej výkonov na každého pacienta a tým pádom každá nová technológia, uvidíme, že nakoľko budeme schopní reálne využiť v prospech produktivity napríklad umelú inteligenciu, ale dodnes v zase každá nová technológia v zdravotníctve znamenala, že produktivita sektora klesla. Že napriek tomu, že nám rastie počet lekárov v posledných rokoch, tak stále viac a viac deklarujeme, že ich máme nedostatok. A toto v kontexte toho demografického pohľadu tam akože nebudí veľkú nejakú nádej pre optimizmus v tom statuse quo. A zároveň sa aj menia tie nejaké potreby a požiadavky vlastne pacientov. No a to, čo robíme vlastne dnes a tá celá diskusia v našej spoločnosti je v rovine, že ako ideme tweakovať alebo akože jemne upravovať to status quo a počítame nejak implicitne s tým, že ten zajtrajší dopyt sa nejakým spôsobom bude podobať na ten dnešný dopyt a tam je tá asi zásadná taká premisa, ktorá neplatí, že naozaj ten zajtrajší dopyt a pod zajtrajším si predstavujem to, čo bude o 10 rokov, bude že úplne iný ako tie potreby, ktoré dnes poskytujeme. No a čím tam vieme akože prispieť ako jednotliví hráči? Čo nás akože určite neminie je, že akým spôsobom okrem tých nových technológií začneme aj integrovať to, čo potrebujeme, že o 30% viac seniorov bude a potrebujeme nevyhnutne integrovať sociálnu a zdravotnú starostlivosť. A to nie len v podobe služieb, ktoré poskytujeme, či trhovým alebo iným spôsobom, ale aj na strane motivácií, že aby pre zdravotné poisťovne napríklad to bolo finančne atraktívne zabraňovať dlhodobej práce neschopnosti alebo odmeňovať za to, že človek je produktívny a má málo a dostatočne produktívny v práci, že to bude akože taký fundamentálny shift, ktorý ale musíme akože asi v krátkej dobe nejako spraviť. Ako zabezpečíme naozaj tú vzdialenú starostlivosť, tú starostlivosť v domove, blízko toho pacienta, či to je viac využívanie lekárni, alebo aspoň nech sa nemusíme spoliehať na mimoriadnu situáciu, aby sme telemedicínu mohli uhrádzať. A že akým spôsobom naozaj dokážeme tú starostlivosť jednak približiť tomu pacientovi a čo najviac akože znížiť tú záťaž na ten systém ako taký. A veľa sa aj dnes hovorilo, teda jedna časť je dostatočne akože približiť tomu pacientovi, automatizovať to a zároveň akože využiť tie kapacity, čo tam sú a to je o tých kompetenciách, že kto vlastne čo dnes môže. A áno, Michael to viackrát spomínal, že aj zo strany
tých, čo sú dnes, tak povedz, chránení tými reguláciami, ten odpor bude veľmi veľký a bude náročné doceliť to, aby došlo k nejakému reálnemu posunu v kompetenciách, ale myslím si, že je to úplne nevyhnutné a musíme hovoriť o tom, že prečo to je nevyhnutné. A na záver taký asi evergreen, že bez ktorého to naozaj nepôjde, a to je zodpovednosť a zapojenie toho pacienta do tej vlastnej starostlivosti a nejakým spôsobom taký vlastný management toho zdravia, vlastný vstup do toho celého. Ale naozaj si myslím, že v kontexte toho zdravotníctva bez toho jasného zadania, bez tých jasných pravidiel, aby tá kvalita bola dodržaná, teda v nejakom úplne voľnom systéme bez regulácií to nepôjde, ale čo musím povedať, že v zásade tu dnes ani nejak úplne neodznelo. Takže teším sa potom na diskusiu.